Takže čaute ľudia, dneska si skúsim dať push na Silver 1 na Broka a som tu spoločne aj s mojím bratrancom Alexom. Čau Alex. Čaute ľudia. Poď dať ready. Čo, hrajeme? Bravo bol. Bravo. Kto je ten najsilnejší tuto? Ako z našeho alebo protihráčskeho týmu? Našho. Bum, bum, bum. Ja. Alebo, no tuším ja, áno ja. Poď Alex, zabíjaj. Tak ale čo robí? Však čo robí tak prostá Bell. To sa nedá hrať s tou Bell. Bum, bum, bum. Bum, dobre. Dobre, teraz dám gól, Alex. Gól, dobre. Takže je to 1-1. Je to vyrovnané, dobre. Ja som hľadal silou. Yes, to je sprostá. Drž! Yes, naša hláška. Drž. Ne. Dobre, zabil som ho. Ja nechápem, čo urobila. Ja som nemal klikať. Dobre, Alex. Yes, takže výhra je naša. Bereme si výhru. Rare star. No super, ja som mal, počúvaj, ja som mal dneska len furt rare star dropy. Fakt rare, furt len. Počkaj, ja musím ísť na kmoku. Ale že som dostal. Čo? XP to letters. Dobre. Poďme. No, počkaj. Konec. Kto je najsilnejší tuto na náš tým? Ja myslím ten bus. Dovolil. Dobre vdávne. Je lepší než ten druhý tým, čo sme mali. Ne. Poď Alex, vystrel tam. Dobre. Aj ten baz, dobre. Dobre si na ňo počkal. Bum. Zabil som ho. Tak to som nevychytal moc. Nevedel som zobrať loptu. Poďte to dáte. Ja som mal ajč. Dobre. Niekto ťa respektuje? Aj mňa. To je bot. Alebo to je hráč. Alebo tam Raw TV. Tomu ver. Pozor! Ne, Alex, trošku si mal byť naklonený tam. Daj gól! Rýchlo bež! Alex, tak na čo im to nahrávaš? Lukas, ja som nevidel, že oni tu dávajú loptu. Ja mi ich búcharaj. No tak ale vidíš, že k tebe ide lopta, tak úplne nebudem furt klikať. Dobre. Myslím, že ja som kúkaný. Neviem. Daj si shield. Dosť neskoro. Lebo ja chcem dať z tebe shield.
Ne, keď kričím, že daj si shield, tak si daj shield. Dobre, odkopni to, preč. Jak vydáme damage. Super, prehrali sme. A toto mohla byť posledná hra. Sorry, Paťo, si na videu. Gratulujem ti. Ale sorry, Paťo, ako... Alebo víš čo, keď chceš, ja ťa zoberiem do videa. Síce som to nemal v plánu, ale tak poď mi do videa. Poď. Kámo. Čo aj Paťovi padla pem? To čo je, Paťo, to... Ty si mi to v škole nepovedal normálne, či povedal? Nepamätám si. To je môj kamarát. Čože? To je môj kamarát. Môj kamarát, áno, to je môj kamarát. Ale môj... Jau, do prdele, buchol som sa. Na čo je AFK? Ja neviem, ja ho kikujem. Prečo? Sorry, Paťo, tak ale jedine tak trošku si pozdržoval video. Na budúcom videu možno budeš. Ak nebudeš zdržovať. Ale teraz nie. Pozor! Dobre. Ne! Retardovaný kit. Podaj gól. Dobre. Oni nemysleli, že ja som tam zachytal gól. Yes, dobre. Ja musím byť stále, ale ja crazy hrajem. Tak to bolo dobrý kill. Yes! Keď si zomrel zase gól. No ja som bol stan player. Ja som To sa ti nedivím. To bol? Kam, počúvaj, keď teraz vyhráme, tak budeme mať silver 1 a rank, jaký rank? A trofis na 18 900. Ale ja musím 1000. Ja nikdy nedostanem na tvoj rank. Počúvaj, Alex, ty už máš 1000, to musíš 10 000. Nemám 10 000. Ale ty musíš mať 10 000. Ale ty si sa pomýlil, ty si povedal 1000. Ale 1000 už dávno máš. Wow, dobre. Yes, dobre, strieľaj to tam. Dobre. Ja som bol MVP, ale teda ne MVP. Jaké MVP, to už si normálne, to už máš z, jak sa to volá, Street Soccer. Daj gól. Ne, Alex, mal si strieľať, nemal si čakať. Pozor, poďme dopredu. Daj ultinu. Ale jaký dobrý. Alex, dobre, díky, podržal si nás. Som Dobre. Bum, dobre, zabil som. Odkopni to. Ne, neskoro. Ne. Oh no. Teba a ten tvoj kamarát. Do prdele. Sprostá Nita. Ja bola Nita star player. Alex, poď. Kvôli nejakej sprostej Nite mi úplne prekazí rank. A Nika nezabírajte. Teda trofis.
oni majú chyta. Jedno. Na jeden video. Dobre, Alex, daj gól, na čo čakáš? Na čo čaká ten dynamite? On nečakal. Počúvaj, toto bude rýchla hra. Dobre, ber loptu. Nahraj mi, prosím. Nahraj mi. Yes, takže čaute ľudia a ak sa vám ľúbilo video, dajte like a odber a čaute.